Čaute. Dedy, daj to nižšie. Džie. Raz, dva. Raz, Som počul, že sa tu dneska niekto lúči s letom a že sme to my, ale neviem, aká je tu dneska party, lebo teraz som došiel. Takže hej, ľudia, je tu dneska v pohode? Hej, tak chcete počuť nejaké túto repy slovenské, petržalské? Ne, vážne, nikto nechce počuť repy. Hej, ľudia, ja vás nevidím, je to svieti do očí. Chcete počuť rep? Budeme dneska žiť? Tak Dedy Škrupy a Alexander Petržalský THZ, ideme na to. Ty ďakeš? Ani ne. Ideš?